Stať kapitán Hajduku Split. Mužstvo prezývané majstri z mora. V tejto chvíli zápas odštartovaný. Domáci budú v prvom polčase z vášho pohľadu útočiť sprava doľava. Dnešný zápas ten proti Trenčínu oddychoval, odohral len 14 minút. Tréner Ondřej Smetana chcel, aby bol oddychnutý. Teraz posiela loptu a ešte tam veľký boj. Gól! Ružomberok vyhráva 1-0. Paralizoval svojho súpera z prvého rohového kopu v zápase a ukázal, že štandardky sú obrovskou silou víťaza slovenského pohára. Samuel Lavrinčík to kopol na zadnú žrť. Perfektná orientácia v pokutovom území od Matia Madleňáka. Tak napokon to bol, zdá sa, vlastný gól, ktorý si strelil Zvonimír Šarlia. Je tu doby a nebrány a veľké úsilie o vyrovnávajúci gól. Zatiaľ ale pozorný zadáci Ružomberka, ale ešte tu San Yang. Skvelá práca Tomáša Frivalda, ktorý vychytal aj tohto muža Rokasa Pučtasa. Teraz to poriadne bublalo pred Tomášom Frihvaldom. Najprv si poradil s koncovkou San Yanga, vyrazil ju pred seba, kde číhal stredopoliar Pučtas a reflexívnym zákrokom loptu vytesnil nad bránu. Neuveriteľný moment. Schalke 0-4. Na ňom by to malo určite stáť. Nielen na ligovej scéne, ale aj v tej pohárovej, pretože Hajduk má ambície. Teraz pozor na domácich. Fantastická reakcia Frihvaldom, ale tu je ešte raz ďalšia pohotová reakcia Frihvalda, ktorý čítal tú hru až do konca, a Rokas Pučtas má zatiaľ v zápase smolu. Spoluhráč mu to dobre naservíroval, obslúžil ho, ale duel spred týždňa. Fahd Mufi. Pekná prihrávka za obranu. Možnosť domácich. Aleksandar Trajkovský. Približne 10 minút pred polčasovou prestávkou. Vo vyloženej pozícii. Tak pozrime sa na to ešte raz. Dá sa, že to nebolo offside. Perfektná finálka, ale finále akcie nedopadlo podľa predstav hrotového útočníka zo Severného Macedónska Trajkovského. Atila lopta. Posúvajú na Emira Sahityho na ľavú stranu. Sahity si opäť počkal na nábeh spoluráča. Skvelý Frihvald. Ďalšia možnosť. Tomáš Frihvald zatiaľ ústrednou postavou. V prvom polčase likviduje jednu šancu za druhou. Teraz nepotešil Marka Livaju, ktorý zblízka napálil loptu. Frihvald je zatiaľ perfektný. Aj pri tejto reakcii. Kop pre Ružomberok v zápase. V 7. minúte z toho prvého vznikol jediný gólový moment. Aj vtedy ho zahrával Samuel Lavrinčík. Teraz opäť loptu zatočil. Veľmi nebezpečne. Odfúkli si domáci hráči a najmä Ivan Lučič. Samuel Lavrinčík tie rohy kope naozaj precízne. Ešte raz si vychutnajte, ako to zakrútil. Martin Gomola teraz v zápätí veľký piskot. Naozaj tie odtiene emócií fanúšikov domácich sa stále miešajú, ale pozor na túto strelu. 60. minúta zápasu. Vyskúšal to Emir Sahity. Teraz mal voľnosť, aj priestor na to, aby z približne 18-19 metrov poslal takýto technický pokus. A ukážte v Európe, že aj outsider dokáže písať neuveriteľné príbehy. Sme na konci! Bravo, Ružomberok, víťaz slovenského pohára, postupuje do play-off konferenčnej ligy. Neuveriteľný európsky zázrak je na svete.
Ružomberok.